Že všimne si niektorého jazdca, ako sa mi to stalo s tým nemeckým bredekárom a už ho aj viezli. A teraz tam bojuje fínsky bredekár. Nika Niemeki. No bohužiaľ, vidno, že kolesá sa dosť beznádejne pretáčajú, bez trakcie. Uvidíme, čo ešte vymyslí. Toto je bohužiaľ pozícia, na ktorú neexistuje žiaden recept na vrchu stojace. Neexistuje žiaden diferenciál, žiadna uzávierka, ktorá by toto vyriešila. Počujeme zlobestné hrkotanie pásov bagra Volvo spoločnosti Transtau a každému je jasné, že Mika Niemeki bude potrebovať pomoc. Thank you.
máš informáciu, čo sa to tam v strede deje?
Otázka je, či by to divadlo pomohlo a dodalo mu odvahu.
by si chcel vyskúšať sekciu číslo 2, pretože o chvíľočku sa naplní čas programu prvého dňa Euro Trial Slovakia 2022. Máme krátko po 17. hodine, pokiaľ viem, tak program bol vypísaný do 18. Číslo 2, opäť máte možnosť vidieť obrovské problémy, ktoré má Daniel Miller a Sprenger Helmut s 315-kou. Opäť zostali sa cviknutí v tom priesmiku, aby sa pohľadili nejaké tri kamene. Takže skúsim to ešte raz. Thank you.
skupinu. Thank you.